Dievčatá, zdá sa, že som objavila vynikajúci make-up s perfektnou krycou schopnosťou, sofistikovaná značka, ide o RMS Beauty a volá sa Revolve Natural Finish Foundation. V sobotu som robila make-upovú kapsulu pre 10 žien a tam som ho hodne využívala a zistila som, že robí fantastické krytie. Ja ho mám na pleti samozrejme od rána, vyzerá krásne, robí dokonalú pleť s perfektným krytím. Hoci na stránke Anemone Beauty, kde RMS máte úplne celé portfólio, máte napísané, že má jemnú a strednú krycú schopnosť, no podľa môjho názoru má veľmi vysokú krycú schopnosť, pretože keď sa pozriete sem na moju ruku, kde mám ten odtieň 33,5, ktorý je na stránke v podstate najtmavší, tak vidíte, akú krycú schopnosť vlastne tento make-up má. Čiže ak máte pigmentáciu, ak máte začervenalú pleť, ak máte jemnejšie akné, na toto všetko viete tento make-up využiť, pokiaľ teda vaša pleť potrebuje hlavne hydratovať a vyžilovať a nechcete make-up, ktorý v sebe obsahuje nejaký púder a vysušoval by vás. No, má približne 30 ml, tu sa píše 29,5 alebo 29 gramov. Čo do zloženia, veľmi zaujímavé zloženie, opäť ako pri RMS Beauty býva, je tam nejaký komplex Titanil s obsahom skvalánu, ten skvalán je vyživujúci a hydratačný, oni ho v podstate použili aj do tohto Sun Cover Up, na ktorý som robila recenziu, myslím, že minulé leto má SPF 50 a tá konzistencia je veľmi podobná, ale má menšiu krycú schopnosť ako tento, podľa môjho názoru. Je nekomedogénny, drží nádherne celý deň, takáto dokonalá pleť. Je tam ten celý deň. Podľa mňa ideálna aplikácia prstami, ja som ho skúsila aj so štecom, ale už prstami vyzerá podľa mňa trošku prirodzenejšie, ale pritom prilnie krásne k pleti a máte pocit takého toho vyživenia, proste je to podľa mňa výborný make-up. No a na Anemone Beauty, takto vidíte, majú pekne rozpísané odtiene a tie jednotlivé čísla tu na spodku sú úplne identické vlastne napríklad s korektormi, čo je super, pretože sa to oveľa ľahšie vyberá. Čiže tu na konci tohto videa ostaňte, ešte si pozrite, ako vyzerajú jednotlivé odtiene, pretože všetky tieto odtiene, ktoré mám doma, vám ukážem, aby ste si vedeli ľahšie vybrať a vy mi dajte vedieť do komentov, aký máte obľúbený produkt z RMS Beauty, ak máte, a čo si o tom make-upe myslíte.